Ahojte, témou dnešného videa je vysoký krvný tlak. Viem, že je to problém, ktorý v súčasnosti trápi množstvo ľudí, dokonca aj mladých a zdravých ľudí. Tak si teda v dnešnom videu povieme veľa o vysokom krvnom tlaku, povieme si o nenápadných príčinách vysokého krvného tlaku a na konci videa si budete môcť urobiť aj jedno konkrétne cvičenie, ktoré okamžite pomáha regulovať vysoký krvný tlak. V strede videa dokonca odo mňa dostanete aj jeden darček, ktorý vám určite pomôže. Tak poďme na to. Čo je to krvný tlak? Môžete to vydedukovať už z názvu. Ide o údaj, konkrétne o mieru sily alebo tlak, ktorú vyvíja krv na steny ciev. Krvný tlak sa vyjadruje dvoma hodnotami a tak ho aj dobre poznáte. Systolický tlak a diastolický tlak. Systolický tlak, to je tá horná hodnota, vyjadruje tlak, ktorý sa vyvíja v cievach, keď srdce stláča a pumpuje krv do cievneho systému. Diastolický tlak, to je tá dolná hodnota, je tlak, ktorý sa udržiava v cievach medzi dvoma srdcovými tepmi, keď srdce relaxuje a napĺňa sa krvou. Krvný tlak ako údaj vám dáva dobrú spätnú väzbu o tom, čo sa aktuálne deje vo vnútri vášho tela. Ak sa pýtate, ktorá hodnota je dôležitejšia, tak vám odpoviem, že obe hodnoty sú v rámci kontextu veľmi dôležité. Systolický tlak je spojený s tlakom, ktorý krv vyvíja v cievach počas tlačenia srdca a čerpania krvi do krvného obehu. Vyššia hodnota systolického tlaku môže byť indikáciou sily, ktorou srdce pumpuje krv a tiež môže signalizovať zúženie alebo stuhnutosť ciev, čo môže byť spojené s aterosklerózou. Diastolický tlak na druhej strane odráža tlak v cievach počas relaxácie srdca, keď sa napĺňa krvou. Vyššia hodnota diastolického tlaku môže naznačovať zvýšený odpor v cievach. Už na tomto môžete vidieť, že je príjemnejšie, ak sú obe hodnoty v norme. Vysoký krvný tlak, takže hypertenzia, sa bežne definuje ako hodnoty, ktoré sú rovnaké alebo vyššie ako 140 na 90 mm ortuti pre dospelých jedincov. 140 je hodnota pre systolický a 90 pre diastolický tlak. Prečo je údaj o krvnom tlaku taký dôležitý? Krvný tlak a tento údaj je dôležitý preto, lebo sa zistilo, že ak je u ľudí trvale zvýšený, existujú dôkazy o tom, že potom sa objavujú vyššie rizika problémov, ako sú napríklad infarkty a mozgové príhody a tak ďalej. A štatisticky sa odhaduje, že zníženie krvného tlaku môže pomáhať znížiť tieto rizika približne o 25%. Krvný tlak je jednoducho hodnota, ktorú asi všetci chceme mať v zelených tabuľkách. A dnešné video začneme tým najpodstatnejším. Vysoký krvný tlak, emócie, strach, stres a syndrom bieleho plášťa. Váš krvný tlak môže byť fyziologicky ovplyvnený množstvom faktorov. Môže byť vyšší po cvičení, pred menštruáciou, v strese, pred skúškou, po jedle, po fajčení, skrátka jeho hodnota počas dňa kolíše a je to normálne. Čo však dokáže krvný tlak významne dlhodobo zvyšovať, je silné prežívanie emócií, akými sú najmä hnev, stres, strach alebo to, keď ste pod tlakom. Teraz pozornite, pretože o tomto sa v spojitosti s vysokým krvným tlakom často nehovorí. Špeciálne negatívne emócie, ktoré si vytvárame v hlave, majú veľmi rýchly a silný vplyv na činnosť nášho srdca. Je vedecky potvrdené, že v našom tele existuje komplexná a dynamická interakcia medzi srdcom a mozgom, najmä v rámci negatívnych emócií. Ukazuje sa, že stres, hnev a depresia majú významný vplyv na našu srdcovú arytmogenézu. Inými slovami vám poviem toto. Mozog a srdce tvoria spolu neoddeliteľný systém, ktorý spolu neustále komunikuje. Ich fungovanie je prepojené a preto to, čo prežívate v hlave, sa okamžite odráža na výkone srdca. Veda už dávno uznala, že silné emócie a duševný stres zohrávajú významnú úlohu pri rôznych arytmiách. Poviem vám príklad, ako to funguje. Toto je Janka. Ráno sa na Janku zamračila kolegyňa. Janka si to všimla a napadlo jej, že to od nej nebolo pekné. V tomto bode mohla Janka však presunúť pozornosť inde a nič by sa nestalo. Janka však začala nad kolegyňou rozmýšľať. Samú seba utvrdzovala v tom, že to, čo urobila, nebolo pekné, začala si spomínať aj na iné prípady, kedy sa ku nej kolegyňa zachovala škaredo a čoskoro Janka cítila na základe týchto myšlienok aj adekvátne emócie. Bola urazená, hnevala sa, syčala a túžila po pomste. Čo sa však začalo diať v jej tele? Došlo k centrálnemu spracovaniu myšlienok a emócií na úrovni kôry a mozgového kmeňa. Následne sa na základe týchto pokynov hnevu zapojili do práce autonómne nervy a tie začali ovplyvňovať napríklad elektrofyziológiu myokardu. Janka celý deň rozmýšľala nad tým, ako kolegyňu neznáša a takto si celý deň nastavovala srdce na emóciu hnevu, vyhecovania, stresu. Janka potom večer nechápala, prečo jej búši srdce a má vyšší tlak.
Pozrite, nechcem, aby ste si mysleli, že za vysoký tlak môžu len vaše myšlienky a emócie, ale chcem od vás, aby ste si uvedomili, že mozog a jeho prácu nedokážete oddeliť od iných orgánov. U každého sa to môže ukazovať inak, ale ak vás trápi vysoký krvný tlak, začnite si v prvom rade uvedomovať svoje emócie. Venujte najmä pozornosť príbehom, ktoré si vytvárate vo vlastnej hlave. Živý príklad toho, ako stres a úzkosť spôsobujú vyšší krvný tlak je white coat syndrom alebo aj syndrom bieleho plášťa. Existuje dokonca oficiálny termín pre prípady, keď vám v ordinácii u lekára namerajú vysoký krvný tlak, ktorý ale u vás doma mávate úplne normálny. Úzkosť z prítomnosti lekárov v bielých plášťoch, stres z toho, že budete mať vysoký tlak, vám naozaj môžu spôsobiť vysoký krvný tlak. Mnoho ľudí má napríklad vyšší krvný tlak aj pri prvom meraní doma, pretože sa boja, že bude vysoký. Takže napríklad aj toto je živý príklad toho, ako stres dokáže instantne skresliť výsledky a zvýšiť váš krvný tlak. A teraz sa presunieme k ďalšej časti. Nemajte strach z vysokého tlaku. Buďte opatrní, zmente životný štýl, ale nezačnite sa prehnane báť. Zásadná vec, ktorú si potrebujete uvedomiť je tá, že len samotný údaj o vysokom krvnom tlaku nesmie byť pre vás zdrojom strachu. Ak máte vysoký krvný tlak, znamená to, že potrebujete urobiť určité opatrenia vedúce k lepšiemu zdraviu, ale určite to neznamená, že na 100% sa vám niečo stane. Krvný tlak je síce významný údaj, ale je to len jeden údaj z milióna ďalších a veľmi závisí od kontextu celkového zdravia. Napríklad výskum z roku 2002, ktorý robila Erika Wallace pre časopis Heart, hovoril, že dvaja pacienti, ktorí mali rovnaký tlak 150/96, mali úplne iné prognózy. Prvým pacientom bola mladá žena s nízkym cholesterolom, nefajčila a nemala cukrovku. Pre ňu bolo riziko problémov v nasledujúcich rokoch veľmi nízke. Druhý pacient mal tiež tlak 150/96, ale bol to starší muž, mal 65 rokov, mal vysoký cholesterol, fajčil a mal cukrovku. A pre neho bolo to riziko už oveľa vyššie. Z toho vyplýva, že len samotné číslo krvného tlaku nemusí byť pre vás jediný a najpodstatnejší údaj. Dôležité sú aj vaše ďalšie faktory, ako je napríklad vek, celkové rizika, zdravý životný štýl. Viete, vy môžete mať vysoký krvný tlak, ale zároveň nestrácajte nádej a nepodávajte sa strachu. Stále môžete urobiť všetko preto, aby ste ďalšie parametre udržali v norme. Menej známe príčiny vysokého krvného tlaku. Možno ste to vedeli, možno nie, ale vysoký krvný tlak môže byť aj ukazovateľom iného problému v tele, alebo ho môžu spôsobovať príčiny, s ktorými sa málo kedy stretnete v súvislosti s vysokým krvným tlakom. Ja vám skúsim ukázať niekoľko z nich. Prvou príčinou môže byť zlý manažment vápnika v tele a nedostatok vitamínu D3. Vysvetlíme si to. Vápnik je minerál, ktorý sa prirodzene nachádza v našom tele a hrá dôležitú úlohu pri tvorbe kostí a zubov a je celkovo veľmi potrebný. Avšak, ak sa vápnik začne ukladať v nesprávnych miestach v našom tele, akými sú napríklad mäkké tkanivá, môže to spôsobiť problémy. Mäkké tkanivá, akými sú napríklad naše svaly a cievy a tepny, by mali byť elastické a pružné na to, aby mohli správne fungovať. Ak sa vápnik z nejakého dôvodu nedostáva tam, kde má, to znamená do kostí a tak ďalej a ukladá sa v mäkkých tkanivách, spôsobuje to, že tepny sú ako keby rihované a menej elastické. Keď sa vápnik začne ukladať na nevhodných miestach v tele a začne upchávať cievy, môže to viesť k ich zhrubnutiu a strate elasticity. Toto môže zvýšiť krvný tlak, pretože cievy sa stávajú menej flexibilné a menej schopné prispôsobovať sa meniacemu sa prietoku krvi. To je napríklad aj dôvod, prečo sa na vysoký krvný tlak niekedy používajú lieky nazývané blokátory kalciového kanála. Tieto lieky zasahujú do procesov súvisiacich s vápnikou tým, že znižujú množstvo vápnika, ktoré prechádza cez bunkové membrány cievnych buniek. To môže pomôcť uvoľniť napätie v cievach a znižiť krvný tlak. Ale ešte vám poviem jednu vec. Čo sa týka vápnika a jeho regulácie v tele, tak vitamíny K2 a D3 majú dôležitú úlohu v regulácii presunu vápnika v tele. Vitamín K2 pomáha usmerniť vápnik do kosti a zubov a tým zabraňuje jeho ukladaniu v mäkkých tkanivách a vitamín D3 zase podporuje vstrebávanie vápnika z potravy a umožňuje jeho využitie vo vhodných miestach v našom tele. Celkovo povedané súvislosť medzi vysokým krvným tlakom, vápnikom a vitamínmi K2 a D3 spočíva v tom, že nesprávne usmernený vápnik v mäkkých tkanivách môže ovplyvniť elasticitu ciev a prispievať k vysokému krvnému tlaku. Verím však, že o tomto ste boli informovaní a že vám pravidelne merajú hodnoty vitamínu D.
Ak vás trápi vysoký krvný tlak a nikdy predtým ste si hodnoty vitamínu D nezisťovali, môžete to urobiť teraz. Verím, že ak ho máte náhodou málo, tak možno v spolupráci s vašim lekárom vyriešite hneď 2 problémy. Druhá, menej známa príčina, ktorá úzko súvisí s dnešnou dobou a so stravovacími návykmi a životným štýlom je to, že možno máte príliš veľa cukru v strave. Dávka robí jed a žiaľ pri cukre sa naozaj už môžeme baviť, že sme v dobe jedovej. Prečo môže byť napríklad cukor príčina vysokého cholesterolu, si môžete pozrieť tu a teraz späť k tlaku. Vysvetlíme si to. Ak dlhodobo konzumujete vysoké množstvo cukru, veľakrát o tom ani nemusíte vedieť, pretože množstvo cukru sa skrýva aj v potravinách, o ktorých by ste to nečakali. Spôsobuje to jednu vec – vysoké hladiny inzulínu. Vysoké hladiny inzulínu môžu zvyšovať krvný tlak niekoľkými mechanizmami, napríklad zvýšenou renálnou reabsorpciou sodíka, aktiváciou sympatického nervového systému, zmenou transmembránového transportu jónov alebo hypertrofiou odporových ciev. Laicky povedané, vysoké hladiny inzulínu spúšťajú v tele hneď niekoľko mechanizmov, ktoré prispievajú k zvýšenému krvnému tlaku. Takže v tomto prípade nejde len o jeden faktor, ktorý k vysokému krvnému tlaku prispieva, ale ide o jeden faktor, ktorý môže spustiť kaskádu ďalších faktorov. Druhá podstatná vec je tá, že celkové zmeny hladín cukru v krvi môžu mať priamy vplyv na krvný tlak. Najmä nízke hladiny cukru v krvi a vysoké hladiny inzulínu v krvi veľmi prispievajú k hypertenzii. Zaujímavou informáciou pre vás môže byť aj to, že prediabetes, ktorý je spôsobený alebo respektíve mu často predchádza inzulínová rezistencia, sa väčšinou u ľudí vyskytuje v koexistencii s vysokým krvným tlakom. Inzulínová rezistencia a hypertenzia sú zložkami metabolického syndrómu a často sa u človeka vyskytujú obe naraz. To znamená, že naozaj nadmerná konzumácia cukru, nedostatok pohybu a nevhodný životný štýl dokážu priamo alebo nepriamo ovplyvňovať krvný tlak. Moja rada na dnes je: minimalizujte cukor v strave. Čítajte si zloženia produktov, ktoré kupujete, pretože potraviny, akými sú napríklad jogurty, natierky, kečupy, kompoty, pečiva, rôzne ochutené vody môžu obsahovať až príliš veľa cukru. Teraz si povieme, ako súvisí vysoká hladina inzulínu a krvný tlak. Vysoká hladina inzulínu môže zvýšiť krvný tlak z niekoľkých dôvodov. Inzulínová rezistencia. V prípade inzulínovej rezistencie sa bunky postupne stávajú menej citlivé na účinky inzulínu. To znamená, že telo potrebuje produkovať viac inzulínu, aby sa dosiahla normálna hladina glukózy v krvi. Zvýšená hladina inzulínu môže spôsobiť, že cievy sa stiahnu, takže zúžia, a to môže viesť k zvýšenému odporu proti prietoku krvi, čo vlastne vedie k zvýšenému krvnému tlaku. Ďalej, aktivácia sympatického nervového systému. Vysoká hladina inzulínu môže stimulovať náš sympatický nervový systém, ktorý hrá úlohu pri reakcii organizmu na stres. Aktivácia tohto systému môže spôsobiť zúženie ciev, zvýšenie srdcového tepu a v konečnom dôsledku môže prispievať k zvýšenému krvnému tlaku. Posledný problém, ktorý si dnes spomenieme, je problém nadobličiek, ktorý môže spôsobovať vysoké hladiny kortizolu. Hladina kortizolu v krvi môže ovplyvniť krvný tlak následovne. Môže zvýšiť objem krvi. Kortizol môže ovplyvniť reguláciu soli a vody v tele. Nadmerné množstvo kortizolu môže spôsobiť zadržanie soli a vody, čo môže zvýšiť objem krvi v cievach. Väčší objem krvi v cievach zvyšuje tlak na cievne steny a to môže prispieť k zvýšenému krvnému tlaku. Kortizol môže ovplyvniť aj schopnosť cievnych stien uvoľňovať sa a zužovať sa. Nadmerný kortizol môže prispievať k zvýšenému zúženiu ciev, čo zvyšuje odpor prietoku krvi a to môže opäť viesť k zvýšenému krvnému tlaku. A v neposlednom rade zápal a poškodenie ciev. Vysoké hladiny kortizolu môžu mať negatívny vplyv na stav cievnych stien. Môžu spôsobiť zápaly a poškodenie vnútorných vrstiev ciev. A toto môže viesť k tvorbe plakov a k zvýšenému riziku aterosklerózy, čo zase prispieva k zúženiu ciev a zvýšeniu krvného tlaku. Fajn, a teraz sa dostávame k darčeku odo mňa pre vás. Elektrolyty, draslík, sodík, konzervanty a Ečka či konkrétne druhy potravín majú na náš kardiovaskulárny systém obrovský vplyv. Keďže všetky informácie týkajúce sa manažmentu krvného tlaku nedokážem dať do jedného videa, rozhodla som sa pre vás pripraviť PDF formát, v ktorom nájdete všetko potrebné. Nájdete tam tipy na výživové doplnky, funkčné zmeny životného štýlu a vôbec všetko, čo by vám s vysokým krvným tlakom mohlo pomôcť.
Časť tohto dokumentu dostanete odo mňa hneď teraz zadarmo, môžete si ho stiahnuť z popisu videa. Druhú časť nájdete na mojej stránke, kde ma môžete podporiť a dokúpiť si ju za symbolickú sumu. Prosím pochopte, že celkové štúdium, tvorba videí a tvorba napríklad takéhoto dokumentu mi zabera extrémne veľa môjho osobného času. A preto som sa rozhodla to riešiť takto, pretože potom vďaka vašej podpore budem môcť tvoriť ešte viac pre vás. V dokumente ide o praktické a okamžite aplikovateľné rady, takže verím, že vám pomôžu. Na záver si dáme ešte 2 zvyky, ktoré určite nerobte, ak máte vysoký krvný tlak. Poprvé je to sedenie s prekríženými nohami. Po všeobecnosti je zdravšie nič nekrížiť, ale ak vás trápi vysoký krvný tlak, vyhnite sa tomuto zlozvyku. Samotné sedenie s prekríženými nohami nespôsobí nejakú vážnu pohotovosť, ale môže to spôsobiť dočasne ešte väčšie zvýšenie vášho krvného tlaku a celkovo to vedie k zlému držaniu tela. Nevadí, ak krížite nohy pri členkoch, vadí, ak krížite koleno cez koleno. Veľmi podstatná vec, ktorej by ste sa mali vyhnúť, je neskorá večera. Nedávna štúdia na výročnom stretnutí American Heart Association uviedla, že konzumácia vysokokalorických jedál po 18. hodine výrazne zvyšuje riziko vysokého krvného tlaku, čo vlastne nie je vôbec prekvapivé. V noci sa naše telo potrebuje vyslovene venovať len oddychu, relaxácii a procesom, ktoré cez deň nedokáže úplne robiť. Ak v noci ešte navyše musíte tráviť vašu večeru, predstavuje to zbytočnú záťaž pre váš kardiovaskulárny systém. Noc je jediný čas počas dňa, kedy sa činnosť srdca a výkon srdca môže ukľudniť, znižuje sa vám tepová frekvencia a klesá aj krvný tlak. Preto je pre telo mimoriadne zdravé a kľúčové, aby ste vášmu srdcu naozaj dovolili spomaliť sa, uvoľniť sa a nezaťažovali ho zbytočným trávením. A na záver tohto videa si dáme jedno dýchové cvičenie, na ktoré potrebujete len samých seba. Toto cvičenie si môžete zopakovať kedykoľvek, keď sa cítite pod tlakom, v strese alebo len jednoducho budete mať chuť urobiť niečo pre svoje zdravie. Tak ja vám ďakujem za pozornosť a poďme na to.